Ak chceš byť bohatý, musíš byť úspešným podnikateľom, ktorý pozná všetky finty a tvrdo pracuje. Ak chceš byť úspešným lekárom či inžinierom, musíš dlho študovať, no a neskôr dlho praxovať. No, ak chceš byť podobný Bohu, musíš sa tohto všetkého vedieť vzdať. Vzdať sa kníh, poučiek, fráz či naučených odporúčaní od iných ľudí. A je to preto, lebo Boh robí všetko s ľahkosťou a radosťou. Robí to prirodzene, bez žiadnej snahy. Snaha ťa oddeluje od tvojho božského potenciálu. Slnko sa nemusí snažiť, aby svietil, ale svieti. Ty sa nemusíš snažiť, aby si dýchal, ale dýchaš. Buď prirodzený a vec, že si stvorený Bohom. A v tom je tvoj najväčší potenciál.